čo ďalej výrazne zvyšuje riziko preťaženia a aké sú nejaké oblasti, ktoré môžu veľmi nenápadne spôsobovať preťaženie na projekte. Nejasné zadania, smerovanie alebo nastavenie projektu. No keď si to zoberieme z toho praktického pohľadu, tak v praxi nie je vôbec výnimočné, že sa projekt začína s nejasným zadaním. Niekedy chýba formálne zadanie, či už je to nejaký project charter alebo project assignment, akýkoľvek dokument, ktorý by mal definovať základné parametre projektu. Čiže to, čo je dôležité mať na začiatku projektu, je jasne definovaný cieľ a od neho sa potom odvíja ďalší časový rámec projektu, rozsah potrebných prác, ktorý k tomu musí smerovať a taktiež potrebné znalosti expertov a rôznych spolupracovníkov, ktoré sú kľúčové pre úspešné dodanie projektu. A samozrejme to vplýva na samotné zloženie projektového tímu a toto všetko vyúsťuje do aspoň základného odhadu a nastavenia rozpočtu, ktorý by mal byť realisticky nastavený už pri začiatku projektu. Nie až potom, keď zistíme, že nám chýba tu a tu a už to potom je veľmi ťažké získať ako ďalšie dodatočné zdroje alebo nejakú ďalšiu podporu v rámci projektu. Čo ukazuje realita? Projekt, ktorému chýbajú počiatočné inštrukcie a smerovanie, sa ľahko dostane do časového sklzu, pretože ak nie je jasné, kam smerujeme, tak vykonané práce nemusia generovať potrebné výsledky v takom horizonte, aký požadujeme, alebo aký požadujú naši zadavatelia, stakeholder, sponzor projektu a tak ďalej. A hrozia taktiež časté prerábky, prípadne zmeny pracovných zadaní. A to bude zvyšovať nervozitu v tíme, ľudia budú menej spokojní, lebo nevedia, akým smerom majú ísť. A najmä nespokojnosť dotknutých oddelení, čiže stakeholderov, pretože tí dostávajú veci, ktoré nie sú podľa ich očakávaní a neplníme ich požiadavky. Čiže oni vnímajú dôležité niečo iné, ako to, čo im my dodávame.